čo sa tu deje? Mládež sa nám smeje, z rúk sa nám to vymyká. Stav je tu vážny, nebuďme vlažní. Len prosím, žiadna panika. Treba nám zvážiť, oni chcú zažiť, že im niekto šancu raz dá. Ja za nimi stojím, Toho ja sa bojím. ja dôveru veľkú v nich mám. Viackrát už sklamali, Sú možno primalí, dobro v nich treba len nájsť. Sú smelí a drzí, To ich však mrzí, s nimi musíme spoločne rásť. Takí sme neboli, myslia si dospelí, kovali človeče mladí. Povedzme mládeži, že nám na nej záleží, snahy počuje naše rady. to, čo od nás chcete, je v jednej vete totálne vylúčené. len nerobte scény, to ste vy ženy. A vy hlavy nepoučené. Aj Ámos Komenský, český či slovenský, divadlo so žiakmi hral. To je bez logiky. Čo, ak vystrelí z motiky? Úspechy veľké však mal. To viem aj bez doktorátu z pedagogiky. Tak skúste im odpustiť. Dá sa snáď pripustiť. Veď budúcnosťou našou sú. Och, tie vaše metódy. Čo človek pre vás neurobí. Následky si však ponesú. Takí sme neboli, myslia si dospelí, chovali človeče mladí. Povedzme mládeži, že nám na nej záleží, snad počuje naše rady. Všetky následky si však ponesú.